Festival horských a adrenalinových filmov v Dolnom Kubíne pozná široká verejnosť pod skratkou Vidmo. Za 5 rokov sa podujatie zastabilizovalo, rozvinulo a poriadne etablovalo v rámci kultúrneho diania na Orave. Piatý ročník medzinárodnej prehliadky horských a adrenalinových filmov Vidmo sa uskutočnil minulý týždeň v dňoch od 9. do 11. decembra, čiže od čtvrtka do soboty v priestoroch kina Choč a Mestského kultúrneho strediska v Dolnom Kubíne. Počas týchto troch dní sa v 211 sedadlovej sále kina Choč a v 430 sedadlovej divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska Dolný Kubín premietlo 44 horských a adrenalinových filmov z 13 krajín sveta v 7 premietacích blokoch. Čo sa najviac zmenilo na tomto festivale? Zmenilo, rozrastá sa. Každým rokom sa rozrastá buď o nejaký blok, alebo o nejaký ten dníček a teší sa čoraz väčšej a väčšej návštevnosti. Takisto ste mohli vidieť výstavy horských fotografií autorov zo Slovenska, fotosúťaž Hory a mesto 2010, autorskú výstavu fotografií Pavla Barabáša, ako aj prezentáciu a ponuky zájazdov cestovnej kancelárie Sancho Tour. Už tradičným sprievodným podujatím bola nesúťažná výstava amatérskych fotografií s názvom Montevízia 2010, ktorá je putovnou aktivitou horského festivalu Hory a mesto Zvolen. V rámci 5. ročníka medzinárodnej prehliadky horských a adrenalinových filmov Vidmo 2010 uviedol svoju prezentáciu s názvom Neznáme svety Pavla Barabáša, sám Pavol Barabáš, ktorý je skutočne veľkou režisérskou osobnosťou. Včera tu bol Pavol Barabáš, ktorý svojím spôsobom aj zastrel toto podujatie a dal tomu taký punc. Ste na to hrdí? Pavol Barabáš je človek, o ktorom som vedel, že je normálny, že je prirodzený, že je nestrojený, že je to osobnosť, ale že sa na ňu nehrá. Je to prirodzená autorita, skôr možno jemu mohlo byť cťou, že sa ocitol na takejto prehliadočke, lebo v podstate voláme si tu len ozaj dobrých ľudí, ktorí v tom svojom obore niečo dosiahli a myslím, že bol spokojný, my určite, ale to čaro, to hlavné čaro toho podujatia spočíva v tom, že ozaj veľké množstvo ľudí, ktorí tie extrémy a tú prírodu milujú, majú možnosť v dôstojnom prostredí stráviť trojdnie a vidieť 14 hodín takýchto špičkových filmov. Festival Vidmo ponúkol skutočne kvalitu, čo ocenili viacerí prítomní. Ktorý film sa ti napríklad páčil počas týchto dvoch alebo troch dní, ktoré si tu bol? Tak filmy, no, niektoré som už videl, však dneska už tie internety fungujú. Ale páčila sa mi včera prednáška, beseda s Pálkom Barabášom, celkom zaujímavá, úsmevná, príjemná, také spestrenie. Fúha, tí solisti asi čo liezli včera, čo bol. Pokoľký krát ste na Vidme? Prvý iba. Ako hodnotíte tento festival horských filmov v porovnaní s inými festivalmi? Neviem to veľmi porovnať, ale páči sa mi to. Ako si zatiaľ spokojný s tou účasťou, ktorá tu bola počas týchto troch dní, v porovnaní napríklad s predchádzajúcimi ročníkmi? Tak myslím, že to je lepšie ako predchádzajúce ročníky. Plány na nadchádzajúci rok sú už teraz v plnom prúde. Na organizátoroch jednoducho vidieť, že ich práca zbiera ovocie vo forme návštevnosti, ktorá bola v tomto roku možno až o 30% vyššia než v predchádzajúcich ročníkoch. Vy, čo ste neboli, budete vedieť, že december patrí okrem Vianoc aj výbornému festivalu horských a adrenalinových filmov, konajúci sa na Orave v Dolnom Kubíne. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.